Elektromobily. Budúcnosť individuálnej dopravy. Znižujú hlukové zaťaženie okolia a sú šetrnejšie k životnému prostrediu. Pravdou však je, že kvôli tomu si žiaden Slovák elektrické auto nekúpi. Preto bolo našim hlavným cieľom zmeniť postoj ľudí na túto tému. Pri uvedení prvého 100% elektrického SUV Škoda Enyaq iV sme sa zamerali na parameter, ktorý vyšiel z prieskumu ako kľúčový. Úspora na spotrebe. Ale ako dať Slovákom na vlastnej koži zažiť, že s Enyaqom ušetria na spotrebe až 70%? Oslovili sme Slovnaft, lídra v oblasti pohonných hmôt, a usporiadali unikátny event. Momentálne má Škodovka na Slovnaftke na Pristavnej takú rýchlu akciu, kde vlastne si môžete vyskúšať, aké to jazdiť s elektromobilom. To znamená, že ak natankujete, takisto ako tento celý račo tu stojí, tak vám vráťa 70% z tej ceny. Čiže v podstate viete sa približiť ako keby k nákladom, aké by to bolo jazdiť elektromobilom. Vidím to tak, že ten 70% cashback zaujal extrémne množstvo ľudí, a to je milión aut. Kampaň Giventu prebiehala v rádiu, online a prostredníctvom influencerov. Presné miesto a čas akcie však boli odhalené len pol hodinu pred spustením. A výsledok? Už po 15 minútach sa vytvoril približne kilometrový rad a kapacita pumpy bola naplnená na hodinu dopredu. Keď som sa dozvedel, tak som číhal v okolí a... Tak určite je to potešenie pre šoférov, ktorí veľa jazdia. Super, super, trošku som si počkala, ale super. Páčilo by sa vám takto vlastne tankovať každý deň? Určite. Môžete to dať častejšie, takže poteším sa. Tí, čo natankovať nestihli, sa spolu so zvyškom Slovenska mohli zapojiť do online kvízu o elektromobilite, v ktorom súťažili o palivové karty a Enyaq na víkend. O evente napísalo viac ako 50 portálov a dostal sa aj do televíznych novín na TV Joj. Aby si aj oni a každý mohol zažiť na vlastnej koži, aké to je nabíjať elektromobil lacnejšie v porovnaní s tým štandardným klasickým motorom. Mediálna hodnota kampane dosiahla takmer 400 000 eur. Ale čo je najdôležitejšie, šetrných Slovákov sme zasiahli na správnom mieste a jasne doručili správu, že s elektrickým autom môžu takto šetriť na spotrebe každý deň.